Ahojte, dnes začnem jazdu z domu. Chcem si preveriť, či auto zvládne nejakých 180 až 190 km. Pôjdem smerom na Nové Zánky, prípadne kúsoček za Nové Zánky. Pôjdem samozrejme cez obce, mimo obce. Bude to kľudná jazda, žiadne naháňanie, pôjde hlavne o efektívnu jazdu. A veľmi rád by som sa dostal k tým 200 km, ale uvidíme, aký bude výsledok, necháme sa prekvapiť. Na jazdu sa samozrejme teším, pretože sa mi na hondičke jazdí naozaj veľmi príjemne. Auto je pripravené na jazdu. Toto som resetol, aj kilometre, tým pádom sa vynulovala priemerná spotreba. A ideme to otestovať. Tak už cestujem. A vzhľadom na to, že využiteľná kapacita podľa tých mojich prepočtov a podľa toho, čo som doteraz najazdil, vychádza na 28 kWh, ale stále opakujem, môže tam byť celkom slušná rezerva, ako náhle auto keď ukáže 0 km, prípadne 0%, tak ešte stále je možné, že sa tam dá niečo najazdiť. No nechcem to testovať, tak podľa tých prepočtov, keď mám k dispozícii 28 kWh, musel by som si udržať priemernú spotrebu do 14 kWh, aby bolo možné najazdiť 200 km, pretože 14 plus 14 je 28. Samozrejme bude lepšie, ak by tá spotreba bola tak 13,5, 13,6, 13,7, aby tam samozrejme bola nejaká rezerva, lebo rozhodne nemám chuť to skúšať do nejakých super extrémov. Chcem sa normálne kľudne povoziť, užiť si tú jazdu. Osobne som naozaj veľmi zvedavý na ten výsledok, aj keď tá teplota vôbec nie je v poriadku. Vonku je len 6 stupňov. Testujem to s tým, že mám vypnuté kúrenie. Viem, je to už trošku extrém, kúrenie by rozhodne nemalo byť vypnuté pri tejto teplote, ale na Slovensku máme zimu len pár mesiacov, 3, 4, 4,5 mesiaca je čas, kedy je naozaj také skoro potrebné kúriť a reálne sú tam z toho možno 4 mesiace, kde naozaj bez kúrenia v aute by to nebolo vôbec nič príjemné, ale všetko to ostatné obdobie z tých 12 mesiacov, to čo tam ostáva, čiže nejakých 8, 7,5 mesiaca, tak tam vlastne kúriť nemusíte. Klíma v lete, keď už je naozaj horúco, tak väčšina ľudí klímuje, aj keď poznám veľa ľudí, ktorí klímu jednoducho nepoužívajú, vďaka čomu ušetria energiu pri elektrickom aute. Stačí mať jemne pootvorené okná a všetko je OK. Ale keď aj použijete klimatizáciu, je to o mnoho menšia záťaž na spotrebu pre to auto, ako keď v zime kúrite, hlavne keď už je fakt, že minusové teploty. Pretože tým, že je všetko stuhnuté, tak tá spotreba aj bez kúrenia je jednoducho vyššia. A tým, že kúrite, tak samozrejme tam je ďalšia spotreba navyše, pretože elektrické autá nemajú prebytočné teplo. To je takmer nereálne, keď sú minusové teploty. A vždy si elektrické auto musí tú energiu vyrobiť. Či už z klasickej špirály, alebo z tepelného čerpadla. Vždy si nejak musí vyrobiť. Samozrejme, keď auto má tepelné čerpadlo, tak tá spotreba energie je podstatne nižšia, vďaka čomu má v zimnom období dané elektrické auto lepšiu spotrebu a tým pádom lepší dojazd. Spotreba nie je zlá, no potreboval by som sa dostať pod tých 14 kWh na 100 km. Aktuálne sa presúvam cez Nitru. Najazdených mám 47,6 km a priemerná spotreba ...14,2-14,1. Mám za sebou 51 km, ale už mi je trošku chladno. Nedá sa to takto.
Aj by sa dalo, keby som bol lepšie oblečený, teplejšie, tak by to určite šlo. Takže si púšťam kúrenie, ale skúsim tak striedmo. Na 19 stupňov si to dám. A trošku si to tu vyhrejem. Aktuálne mám spotrebu 14 kWh. Mám zapnuté aj vyhrievanie sedadla. A musím si to tu trošku ohriať. Keď sa ohriem, tak to asi opäť vypnem, lebo určite... Tak som práve prešiel cez Nové Zánky, idem smerom na Hurbanovo. Mám za sebou 88,4 km. V tejto chvíli opúšťam tabuľu Nové Zánky. OK, tu už by mala byť 90-ka. Jazdím prevažne na tempomat a len si zvyšujem rýchlosť. V obci som to mal nastavené vždy na 55 km za hodinu a mimo obce samozrejme na 90-ku. Občas ma spomalilo nejaké auto na nejakých 85 km za hodinu, ale inak skoro stále 90-ka, len prevažne si myslím, že dobrých 60, 70, možno aj cez 70% boli samé obce. Mimo toho bola tá 90-ka, kde som dodržiaval rýchlosť. Hovorím, v obci 55 a tam, kde bola 90-ka, som išiel 90. Kvôli dojazdu a kvôli spotrebe samozrejme lepšej. O pár sekúnd pretnem 90 km a v tejto chvíli mám 55%. 54%. OK, 90 km preťatých. Mám 54%, čiže mi stačilo 46% a mám k dispozícii ešte 54%. Ak by to bolo tak, že naozaj sa dá spoľahnúť na to, že tie percentá sú rozdelené úplne presne, že na každé 1% mám k dispozícii pri určitej spotrebe povedzme 2 km, tak by som sa mal bez problémov vedieť vrátiť späť. Ale vzhľadom na to, že to nechcem moc riskovať, tak pri najbližšej príležitosti sa otočím. Tu sa zvrtnem. Mám 53%. Tu mám hneď krásne príležitosť na to. Tak po dlhšej pauze idem naspäť. Tu priemernú spotrebu mám... Tu mi ukazuje 15 kWh na 100 km. Postupne zrýchľujem na 90 km za hodinu. Mám za sebou 93,7 km a ukazuje mi, že mám dojazd 98 km. Tak v tejto chvíli mám za sebou presne 150 km. Tak mi to nedalo, mám ešte 4%. A najazdeného od posledného nabitia mám 187,7 km. Tak sa tu ešte kúštiček chcem odviesť, keďže mám 4%, malo by to reálne zvládnuť tých 8 km, jak to ukazuje ten dojazd. Pretože tak mi to vychádza pri tej úspornej jazde aj podľa tej normy, že vlastne na 1% dáte tie 2 km. Tu sa otočím. V tejto chvíli 188 km. A už mám len 3%. Dojazd 7, čiže už nebudem vymýšľať, už aj keď to nebude presných 190, tak pôjdem pekne naspäť domov. A toto je absolútne úžasné na tomto aute, že sa otočí na úplnom kúsočku. Toto nedám. Ale ten polomer otáčania je tu neuveriteľne maličký. Otočí sa to na
je napísaných myslím, že 4,4 metra polomer otáčania. To je úžasné. Áno, 189,9 km, 2% a v tejto chvíli sa to pretne, 190 km. Yes! Čiže podarilo sa mi to, ešte stále je tam dojazd 5 km. Ak by som si nepúšťal to kúrenie, pustil som ho dokopy možno 5 krát, ak by som ho nepúšťal, vždy na chvíľku som ho pustil, tak by som určite podľa mňa mohol pokoriť aj tých 200 km. Aj s tým, že je tak nízka teplota. Čiže krásne som to zvládol, 190,2 km, priemerná spotreba 14,1 kWh. 2% ešte ostávajú, dojazd 5 km.